Slobodno. Zdravím, pán kapitán. Tak som tu. Ste si prišli po výpoveď. Ako inak? Ako vám dopadli tie slávne testy? Boborovský vás potiahol? No, ledva sme ustáli priemer, nezrušia nás, no. Takže je to dobré. Boborovský mal ručkovať po lane a skoro sa nám obesil. Sme ho normálne museli resuscitovať. Ale nie, to ma prekvapuje. Taký šikovný policajt. A múdry muž. No, keď myslíte. Malý moment, kde to len mám? Tu je to. Takže, výpoveď. Skarlet Balážikova, všetko je v poriadku. Dobré, pečiatka. Tak. Kapitán Maroš Naď, osobne. Tak, nech sa páči. Veľa šťastia. Majte sa krásne. Dovi. Vy ste to fakt podpísali? To znamená, že vám nebudem veľmi chýbať, však? Ale veď ste to chceli, nie, Balážiková? Šéfe! Šéfe, dajte mi šancu! Šéfe, nevyhadzujte ma! Šéfe, ja schudnem! Dajte mi mesiac, šéfe! A ja schudnem! Balážiková, čo sa mi tu váľate? Postavte sa, prosím vás. Tak. Šefe, ja si zoberiem mesiac neplatené voľno a ja budem za chvíľu v takej forme, že sa z toho zblázite. Čože? Pozrite, mamička mi našla takýto kemp. Je to v Banskej Belej a garantujú tam redukciu váhy až do 50%. Čo by teda, myslím, mohlo aj stačiť. No to hej, ale... To vôbec nevyzerá ako kemp. To je ako nejaká jaskyňa, alebo čo? A tí ľudia sú tam pripútaní reťazmi? No to však to vyzerá ako mučiareň. No tak, ale to by mi mohlo pomôcť. Teda poviem vám, Balážiková, vidím, že ste ochotná urobiť pre to všetko. Žiková, lebo my by sme o vás neradi prišli. Balážiková. Pán kapitán. Buenas. Pán kapitán, tohto človeka som došiel udať. Nevidíte, že rušíte? Vidíte, že rušíme, poďme. Počkaj, stôj. Keď sa domuchľujú, najdu si čas aj na nás.